Dámy a páni, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska sme začali točiť kanál, tak dneska sme youtuberi, pokiaľ sa vám videa ľúbi, tak dajte like a odbor na tento zvoneček. No a dneska si pozrieme ako to Tomino hrá futbal, ako strelí, takže môžeme to začať. Takže pozdrav ich, povedz niečo. Dneska budeme sa učiť hrať. A povedz niečo, čo znamená dneska toto? No, Dneska je nový sme nový youtuberi. nový kanál, no. No tak keď sa vám video bude páčiť, tak dajte like s odberom. Ale prestaň. Púšťame sa do videa. Tak u nás púšťa do videa. Aha, ako kúpol. Aha, Max sa ten dáš behol. Nebudú, prestaň. Chápem do vajec.